Tu je príbeh mimo poradia. Milí Julo a Kaťa. Julo, je 16. januára 21 hodín 12 minút. Práve som dopočúvala pieseň Kelly Family a rozhodla som sa napísať ti. Julo, ja som to vycítila. Ty si ten príbeh od Kati čítal s potláčaným smiechom. Som rozhorčená. Kaťa, ty si z toho viršíka nič nerob, on asi nevie, čo je to krehký dievčenský cit. Julo, teraz pozorne počúvaj. A ja som sa do Paddyho zalúbila. Pozorne som si vypočula Katin príbeh. Nevadí mi, že mám sokyňu v láske, naopak, dodala mi odvahu. Viem, že v nej planí obrovský cit, ale nie všetci majú ten dar vyjadriť ho slovami. Preto verím, že prečítaš aj môj list adresovaný Paddymu, v ktorom sa vyznávam z lásky k nemu. Paddymu som ho odoslala v angličtine už minulý rok. Pre potreby Rock FM som ho preložila do slovenčiny. Je intimný, ale rozhodla som sa zverejniť ho, aby si celý svet uvedomil, že Kaťa, ja a mnohé ďalšie prežívame teraz najkrajšie chvíle svojho života. A prosím ťa, nesmej sa. Môj najružovejší. Píšem ti roztrasenou rukou a s rozochvenou mysľou. Doteraz bol náš vzťah jednostranný a platonický. Doteraz si nevedel, že existujem. Keď si však predstavím, že čítaš moje vyznanie, že venuješ niekoľko svojich myšlienok aj mne, och, drahý Paddy, omdlievam. Skriesili ma a pokračujem v písaní. Budem k tebe úprimná. Ešte keď som ťa nepoznala, Paddy, ľúbila som Marka Owena. Veď vieš toho Take That. No potom, čo nám chlapci urobili, som mu dala kopačky. Odvtedy ho nemôžem ani cítiť. Priznávam, bolo ťažké naučiť sa bez neho žiť, ale dokázala som to. Môjmu životu však stále chýbal zmysel, bol akýsi pochmúrny. Nedokázal ma uspokojiť ani Brandon, ani Dylan. Ožívala som len pri pohľade na zvodné pohyby brucha Petera Andreho, ale nevydržalo to dlho. Moje dni bezduchého tápania ukončila vaša pieseň. Stalo sa to takto. Ležala som utrápená na zemi v detskej izbe, zapnuté rádio a vtedy ste sa ozvali. Kelly Family. Vaša hudba, vaše slová, vaše hlasy. Áno, naplnili ma láskou. Plná citu som vstala a pozerala von oknom. Ovládla ma chuť rozdávať lásku. Zbadala som starenku nesúcu nákup, vybehla som von a pomohla jej. Na ceste späť, Paddy, ťažko sa mi to píše, na ceste späť som nechtiac zašliapla lienku. Náš vzťah sa mohol skončiť ešte skôr, než začal. Chcela som si podrezať žily, ale myšlienka na vás, Kelly Family, ma odradila od samovraždy. Túžila som členov vašej famílie čo najskôr uvidieť. Celé dni som presedela pred televízorom a pozerala MTV. Paddy, v prvej sekunde si mi padol do oka. Viem, mnoho ľudí hovorí, že si škaredý. Nepočúvaj tie zlomyselnosti. Mne sa prasiatka páčia. Vaša skupina si získala celú moju rodinu. Vždy, keď v televízii alebo v rádiu hrajú vaše piesne, brat, otec, mama a ja, všetci sa pochytáme za ruky, dvihneme ich nad hlavy a kývame sa sprava doľava a späť. A ešte dlho potom sme k sebe strašne dobrí. Len malú poznámku k vašim textom. Nebudem sa rozpisovať doširoka, myslím, že na ich charakteristiku sa hodí tento výrok spisovateľa Ralpha Emersona. Duch veľkého génia sa prejavuje vo všetkom, čo robí. Every baby needs a papa, every baby needs a mama. K tomu, Paddy, niečo dodať. A teraz, Paddy, prosím ťa, čítaj pozorne. Táto finálna časť môjho listu je najosobnejšia. Vyznávam sa v nej zo svojich najskrytejších túžob. Môj najružovejší. Chcela by som, tak strašne by som chcela dotýkať sa prstami tvojho nosíka. Dovol mi pohľadiť tvoje ružové ušká. Nechaj ma česať tvoje krásne vlasy. Paddy, červenám sa, keď píšem túto vetu, ale nevládzem už ďalej. Nevládzem potláčať svoju najskrytejšiu túžbu. Paddy, chcela by som vidieť tvojho pipíka. Je aj on taký ružový ako tvoja tvárička? Keď to už, Paddy, všetko vieš, môžeš k týmto citom ostať ľahostajný. Po koncerte v Bratislave ťa čakám. Hotel Devín, izba číslo 316. Every baby needs a papa, every baby needs a mama. Spievaš a ja dodávam. One baby needs a Paddy. Tvoja Kristína.